No, táto hadička je nejako nebezpečno blízko, sa mi zdá, tohoto kotúča. Ale to len tak dočasne, to si už potom spravíme, aj tak sa to bude ešte čistiť. Tento spodný dekal, tu je tento sanie tuto a ono to má byť tak, takto vycarené. Ačka je, z druhej strany ti ukážem. No, tuto je to trošku hrdzavé riadne, tuto pozri. Ideš tu. No a z druhej strany, takto to je, vidíš, dobre to mám založené. No až to tam nešlo, tam je ten, tie kovové také vidlice na tom rame a na toto ide. Takže bolo to tam tak, ako to bolo. Tuto znútra, zo spodu je taká gumička, ktorá tlmi tie na oného, tú nádrž drží. No, takto som to vyčistil, ešte to není až takto. Tu je ten krivý stojan. Tu sú tie pedále, to je taký pedál. A z druhej strany je takýto kovový pedál, vidíš ho? Také zuby má. Takže tak.